Srdečne vás vítame v Epodex. V tomto videu ti ukážeme, ako môžeš pomocou EP Coating od Epodexu vytvoriť protišmikovú úpravu triedy R11V4 na tvojej podlahe. Podklad musí byť nosný, suchý, dostatočne pevný v ťahu a tlaku, ako aj čistý. Prach, olej, masnota a separačné prostriedky musia byť vopred odstránené vhodnými opatreniami. Najskôr si podklad napemetruj. Na to budeš potrebovať nasledujúce pomôcky. Prímer A a B zložku, kremičitý piesok, gumovú stierku, teleskopickú rúčku s valčekom, miešací nadstavec a akuvrtačku. Zložku B úplne vlej do zložky A a zmes dôkladne miešaj približne 3 minúty. Odporúčame zmes následne preliať do inej nádoby a opäť premiešať. Nalej materiál a rozotri ho gumovou stierkou. Potom ho tenko a krížom rozvaľaj valčekom. Na ešte stále čerstvý a dostatočne tekutý podkladový náter EP Primer rovnomerne nasypte celý dodaný kremičitý piesok, ktorý má presne stanovenú veľkosť zrna od 0,2 až po 0,6 mm, a to v dostatočnom nadbytku, tak aby bol celý povrch úplne a súvisle pokrytý touto vrstvou piesku pre zabezpečenie ideálnej príľnavosti ďalších vrstiev. Spotreba je približne 5 kg na meter štvorcový. Nechaj náter pri 20 stupňoch Celzia vytvrdnúť minimálne 14 hodín a maximálne 36 hodín. Pred ďalšou vrstvou odstráň voľný prebytočný kremičitý piesok vysávačom alebo metlou. Pokračuj s hlavnou vrstvou náteru. Na hlavnú vrstvu budeš potrebovať nasledujúce pomôcky: EP náter A a B zložka, EP farebná pasta, rakla, teleskopická tyč, rám s valčekom, miešací nadstavec a akuvrtačka. Nalej zložku B úplne do zložky A. Pridaj EP farebnú pastu v odporúčanom množstve, aby si zafarbil materiál. Celú zmes dôkladne premiešaj približne 3 minúty. Odporúčame zmes následne preliať do inej nádoby a znovu premiešať. Nalej materiál a rozotri ho rakolou. Potom ho rozváľaj valčekom na tenko a krížovým spôsobom. Je dôležité, aby si nechal tento nanesený náter pri stabilnej izbovej teplote okolo 20 stupňov Celzia nerušene vytvrdnúť po dobu minimálne 16 hodín, pričom tento proces by nemal presiahnuť maximálne 36 hodín, aby sa dosiahla optimálna kvalita povrchu. Pokračuj druhou vrstvou rovnakým spôsobom. Následne je veľmi dôležité, aby si nechal použitý materiál úplne a dôkladne vytvrdnúť podľa predpísaného času. Všetky podrobné a dôležité informácie o správnom postupe spracovania a technické špecifikácie nájdeš prehľadne uvedené na každej jednej konkrétnej produktovej stránke v našom e-shope. Prajeme ti veľa zábavy pri práci s našimi produktmi. Tvoj tím Epodex.